boli, no. Odštartovalo, ale len asi na pol metra a potom ostrihlo prvé za místo, blížime k záveru štartového pola prvej súťažnej jazdy. Tak tento rok sme nastúpili na majstrovstvách Európy v Šternbergu prvýkrát v Čechách. A tam sme obsadili 3. miesto v majstrovstvách Slovenska. A teraz ako sme tento víkend na Jahodnej, ale sprevádzajú nás technické problémy, takže nezačala tá sezóna dvakrát najlepšie, ale bojujeme s tým, aby to bolo čo najlepšie aj s tým výsledkom. No včera sa nám podarilo na rozjazde do prvého tréningu, na štarte nám upadli obidve poloosy, takže nepodarilo sa nám vyťahnuť auto počas nášho zvozu hore, takže som tu ešte celú jednu rozjazdu musel stáť, tak v obednej prestávke sme rýchlo robili. Našťastie došiel ma podporiť Andrej Krajčí, tak nám pomohol s autom, takže sme to spravili a dneska sme tu, tak dúfam, že už dneska bez problémov. Hovoríš obidve poloosy, bolo tam nejaká zrada, nejaký zlý materiál, alebo čo, lebo to väčšinou sa nestáva, stane sa, že jednu utrhne. Bol tam problém v tom, že ja som doma upravoval trochu náboje a použil som zlý materiál a myslel som si, že vydrží, ale nevydržal, no bohužiaľ. Číslo 5 a ďalší svojej triedy Erik Ax. Tak, čo už sa dá robiť, no tento víkend sme si už vyskúšali hocičo, voda ešte nebola, tak poslednú jazdu sme si dali na vode, ale sme tu snad všetci, tak som spokojný.